Tak toto je jeden z ojedinelých prípadov na Slovensku. Majiteľ nehnuteľnosti v osade sa reálne domáha svojho vlastníckeho práva. I keď tu Rómovia žijú viac než 30 rokov, musia sa zbaliť a odísť. Prišiel tu a už búra. Majitelia tejto nehnuteľnosti prejavili záujem túto nehnuteľnosť používať. Ani byty sme vôbec nedostali, nič. Nelegálni osadníci si tak zobrali len to, čo vládali a po výzvach polície pozemok, i keď s nevôľou, predsa len opustili. Ja platím dane, ja platím, oni tu bývajú. Možno, že áno, že tí majitelia, ktorí vlastne tieto nehnuteľnosti, ich to inšpiruje k tomu, že existuje cesta, ako sa dostať k svojmu majetku, legálnou cestou samozrejme, užívať ho. I keď je radová zástavba hojne obývaná, nepozná, čo je to ruka robotníka. Po rokoch je z nej zrúcanina a každým dňom tam hrozí nešťastie. Búry sa tam rozpadujú dole, tak spadne na neho, tak ja budem zodpovedný za neho. A keď tu býva, tak nech sa o to stará, nie? Tak zoberiem, ovakujem to, ale nie, čakám kedy, no, tam možno, že príde ten gačo a mi to opraví, nie ešte. Nelegálni obyvatelia sa spamätali a chceli všetko naprávať, až keď bol príbytok takmer minulosťou, no neskoro. Prišiel si zamnutý, že chcem sa s tebou dohodnúť, že budem ti platiť na mesiac 100 korún, dajme tomu. No, neprišiel. Z Košíc, Jozef Kačmári, televízia Joj.